Práve sme skončili prvú zo série debát o budúcnosti pre Slovensko v Bratislave. Bolo to plné, ľudia museli stáť, bola skvelá atmosféra. Môj pocit z toho je, že nielenže sa ľudia chcú rozprávať o budúcnosti, lebo majú pocit, že ten dnešok je fakt len zmar a chaos, ale že chcú aj detailne sa baviť o tom, aký program máme, čo by chceli vidieť, kam sa Slovensko má pohnúť. A zároveň chcú, a ja to z toho cítim, aj znovu pocítiť akúsi nádej, že tá budúcnosť môže byť lepšia, že politika na Slovensku môže vyzerať inak, než to dnes vidíme v parlamente alebo vo vláde, a inak, než to ponúka Fico a extrémisti. Teším sa na ďalšie debaty.